Pamätáte sa, ako po voľbách vykrikoval Igor Matovič na Roberta Fica, že má ísť z rušky dolu? Extrémne sa mu nepáčilo, že bývalý premiér bol chránenou osobou aj po skončení svojej funkcie. Ešte verejne ďakoval svojmu poskokovi ministrovi vnútra za prvoplánové a populistické odňatie ochranky. Zbytočné mrhanie 100 tisícov a bezbrehý papalašizmus sa skončil, chvástal sa Igor na sociálnej sieti. Pred rokom tomu istému Matovičovi predlžil ten istý Mikulec ochranku, na ktorú už po vynútenom odchode z premiérskej funkcie nemal Igor žiadny nárok. Vtedy som predsedu Olano vyzval na to isté, na čo kedysi vyzýval on Roberta Fica. Matovič z rúšky dolu. A predstavte si, že náš Matovič stále sedí na tej rúške. Včera totiž vysvetlo, že Mikulec mu ochranku opätovne predlžil. Ako reagoval tento náš hruškový hrdina, si môžete pozrieť na tomto videu. Koncom roka ste vraveli, že sa má rozhodovať, že ešte vám ostala pridelená ochrana, teda trvá dôvod, ale povedzte. Igor, ja sa ti vôbec nečudujem, že sa ľudí bojíš. Za tie roky v slovenskej politike a obzvlášť za 2 roky tvojej vlády si po sebe zanechal toľko nenávisti, zla a chaosu, že sa pri pohľade na teba ľuďom naozaj otvára nožík vo vrecku. Ak sa bojíš, tak jednoducho odiď. Vráť sa do svojej trnavskej usadlosti, k tvojej milovanej manželke a daj, prosím ťa, konečne Slovensku pokoj. Neverí ti 90% Slovákov, tak ver, že tvoj odchod nebude mrzieť nikoho z nás. A ak sa nebojíš, ak si taký hrdina, tak konečne z tej zrušky zles. Snáď ako minister financií nechceš trpieť zbytočné mrhanie 100 tisícov a bezbrehý papalašizmus, ktorý si tak pred 2 rokmi nekompromisne odmietal.